metla zmietla lenivici, ktorá gniaví myšiaka. Robota mu nevoňala, robota ho neláka. Ten dobrý vek zamotá sa ako prútie v koši. Na scéne sa zjaví niekto, myšiak neleňoší. Beží, čo mu sily stačia, mraky sa už na ňom mračia. Niečo sa tu deje, metla zrazu nie je. A strašiak sa smeje. Ha, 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 ha.